nami schodiť do nikam? To je fakt do nikam. Je tu strašne krásny výhľad, je to úplne nádherné, máme šťastie, že nie je to splné. Aha. K druhé sme si dali čevapčiči na štajerský spôsob. Dobré ráno z dedinky Eich. Včera sme boli lyžovať v Hauser Kaiblingu. Dnes nás čaká Reiteralm a veľmi zaujímavá činnosť, lyžiarska joga a večer jazda na koči. Veľmi sa tešíme. Pozrite sa, dnes je prvý deň prázdnin, čo majú Rakúšania a na Reiteralme to vyzerá takto. A domáci hovoria, že tu je to vždy tak, že tu býva menej ľudí. Tak. Poslali nás na najkrajší výhľad. Tak, ideme k srdiečku. Aha. Sme na Reiteralme, na samom kopci, úplne hore, kde trénujú profesionálni športovci. Dole je hmla, ale tuto je čisté azuro. A o chvíľku nás čaká ski yoga, uvidíme, aké to bude. Ale tak jedine zábava, čo iné. Krása. Don't stop now, one more beat, one more... Začíname jogu, povedali, že si máme obuť lyže, helmu nemusíme. One step, And next time, breathing out, we are doing a don't forward move. I lead the silence, you answer late. Your heel cuts the floor for me, a promise sharp as jealousy. I pull you in, I let you fall. Entangle love, I take it all. No escape, encounter time. I break your space, you cross mine. Oh yeah. Follow my step, don't think, obey. Close your eyes, give it away. This is not love, this is command. My breath is tied around your hand. Right? Stay, Oh môj Bože. We have deep snow. again. Your body speaks before your mouth. I feel the truth in every Je to hlboký sneh, ale na pevnom. There's no safety net.
towards the end. Lastovička. Follow my step, don't think, obey. Close your Taká pekná lastovička, Jelenka. away. This is not love, this is command. A slow destruction hand in hand. Nakoniec je to sranda. Yes. Yes, maybe let them go first. Yeah. One more time. We lose our minds. It's when the lights come on. DJ says that's the final song. We're not done, no way, not yet. It's nice to relax and just forget. No sleep, no rules, no plans. We're dancing barefoot in the sand. Hearts beat loud, we're still alive. One last round to feel the high. Just one more time. Vôbec sme sa zastavili v jednej z lyžiarských chát a z ponuky sme si vybrali gaštanovú polievku a ako druhé sme si dali čevapčiči na štajerský spôsob. To bolo vlastne mäso z diviny. A keďže sme mákali na svahoch, tak sme neodolali ani ponuke sladkého, tak sme si dali tradičnú germknödel a císarsky trhanec. Po lyžovačke a obede nás o chvíľku čaká ďalší super program. Just one more time. Už sme na mieste, len máme ešte chvíľu času, kým vychystajú koč, tak sa tu poobzeráme po okolí. Ja som zabudla, že nemám oteplováky. Lanterns glow where the north wind blows. Footsteps echo through silently. Every Danke. every hope leads here. Okay. Candles shimmer in window light. Old songs rise in the velvet night. Through the cold, through time and space. Smerujeme do Ramsau, do veľmi starej reštaurácie, má niekoľko, myslím, že viac ako 200 rokov. A týmto hybridným povozom, lebo keď ideme vlastne tam, kde nie je sneh, tak máme klasické kolesa a potom ako náhle vstúpime na zasneženú cestu, zasneženú plochu, tak ten kočiš prepína na sánky. Je tu strašne krásny výhľad, je to úplne nádherné, máme šťastie, že no nie je to spln, ale čoskoro už myslím, že zajtra bude spln. A nádherne sa odráža to svetlo hore na ľadovci Dachstein. A tuto prechádzame okolo vlastne
bežkárskeho areálu velikánskeho, kde bývajú aj majstrovstvá v bežkovaní. Wow, hneď maká do kopca. No, ale že on hovoril, že to sa neurve. Kone sú zaparkované, oni sa tu už krmia. Polovica z nás si tu vybrala jahňaciu kotletu. Akože vynikajúca, šťavnatá, perfektne pripravená, úplne super. A druhá polovica sme mali tento jelení guláš. Ten guláš je krát. Videli ste už cúvať kone? Sice im je treba trochu pomôcť s tými saňami, ale úplne, že paráda. Under winter skies we stay till the dawn of Christmas Day. Every soul is glowing. Pozri sa, aké oči, to máme žmúrka. To je cool. Som po. Mohli ho spraviť takého veselého. Áno. Náš športom a zážitkami nabitý deň sa končí. Dobrú noc. A aké by to bolo byť v oblasti Dachstein a nej sa pozrieť hore na ľadovec. You want to go fresh air, open air? No. No? Then you have to go down. Okay. Išli by ste niekto? Ja by som aj išla. Reálne, áno, oni tam pôjdu, že vonku. Však choď. Step by step, I climb so high, touching the clouds, reaching the sky, lost in the silence, wild and free. The mountains are calling, calling to me. Step by step, I climb so high, touching the clouds, reaching the sky. Lost in the silence, wild and free. The mountains are calling, calling to me. You can take pictures, but don't push any buttons or Ideme sa pozrieť do zákulisia. Môžeme fotiť, filmovať a nič nestláčať radšej.
Všetko rovnaké z 1969. We can operate the whole restaurant, meeting area, everything, also with this diesel generator. Toto je miesto pre dispečera. Tí sa tu v podstate, dispečeri sa tu nachádzajú 24/7, 7 dní do týždňa, 24 hodín, stále dohliadajú na to, aby všetko fungovalo tak, ako má. Takto si nejak predstavujeme riadiace stredisko v Houstone. Ideme sa pozrieť ešte takto smerom von, kde nám vlastne ukazujú všetky tie laná. A na týchto kábloch visí lanovka na Dachstein. A na našu zákernú otázku nám pán z lanoviek odpovedal, že aj keď náhodou sa zasekne kabína, tá lanovka, alebo proste nejak nejde, tak majú tú náhradnú, takú ručnú, ale pravidelne kontrolujú všetky lana a námrazy. And we only have to change it because we have to can pick up 10 guests. Skontrolovali sme strojovňu, všetko funguje. A ideme ďalej. Evo, neki su popili više od nas, tako da... Bušio se. Krásne počasie nás čaká. Pred nami v tej hmle je vysoký most, ale asi z neho neuvidíme veľmi do diaľky, iba by sa rozostúpili zase oblaky. Pred chvíľkou aj toto bolo všetko také v hmle, alebo v oblakoch. Great, and yeah, so these are our next steps. So this Pozerám hore a kamera do dola. Ježiš. Adrenalín. Oh, sorry. Pred nami schody do niekam. To fakt do niekam.
Oj, oj, oj. And this is the number one on Instagram Really? in Austria. Yeah. David, poprosím ťa, že ty... Daj, lebo už ich hýbaj. Áno, po tebe pôjdem ja. It's scary. It's not scary because you don't see anything. You don't see anything. It's not scary. Áno. Pozor, tuto šmíka. Je sami led na zemi. Sila at sa to kalutuwang Nipitsuyo Uno Sila to kalutakpo Veľkú z ruky? To začína. Ježiš, no, au. To sme dobre? Aha. Mám pocit, že sme asi odišli na opačnú stranu. Tu len štíhli výjdu. Aha, tu vidíme, ježišmarja, potom koberci. Ježišmarja. Hej, vyzeralo to strašidelnejšie. Ja. Vyskúšame. Ale toto... Keď sa to popred nafotí... Uvidíme, čo si dáme na obed. Výborný vývar, silný vývar, ragu a sladká bodka na záver. Typický rakúsky zákusok štrúdla, jablková štrúdla. Taká krátka cencúra, to už som dlho nevidela.
Neviem, či je to vidno na kamere, ale tam vzadu je vidno teplovzdušné balóny. Now you are running again. Up. Krásny výhľad. Aj to spod ľadovca. Ľadovec Dachstein 3000 metrov. Ďakujeme, že ste boli s nami na našom výlete. Dúfame, že sa spolu uvidíme zase. A budeme vďační za like a odber.